Takto zavítal v sobotu 7. novembra na holičskú strelnicu pod Veterným mlynom, mohol si vyskúšať atraktívnu streľbu. Športovo-strelecký klub Holíč tu usporiadal ďalší ročník súťaže v streľbe zo samopalu. Podujatie bolo verejné, zúčastniť sa mohol každý dospelý záujemca nad 18 rokov. Súťažilo sa pod priamým dohľadom organizátorského klubu, ktorý poskytol zbraň i strelivo. Zaspomínať si na svoje vojenské časy prišlo 16 strelcov z Holíča a okolia. Svoje strelecké umenie však predviedla aj jedna ženská účastníčka. S nástrelom 179 bodov sa celkovým víťazom stal Holíčan Ivan Jurček mladší. O jediný bod menej nastrieľal v poradí druhý Marián Budovič z Trnovca. Cenu za tretie miesto za 176 nastrieľaných bodov si odniesol jeden z organizátorov súťaže Peter Vanek. Štvrté miesto obsadil Martin Tokoš, ako piata sa umiestnila Denisa Vaňková. V začatej tradícii by organizátori chceli pokračovať aj v ďalších rokoch. Súťaž je verejná a tak vyskúšať si, ako sa strieľa zo samopalu, môže prísť každý, koho lákajú netradičné strelecké disciplíny.